Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sme tu s novou časťou o volebných programoch. Možno ste už videli niekde na nete, v novinách, neviem kde. Všade to naše hodnotenia programov. Bolo to také populárne, že sme si povedali, že spravíme jeden diel na vršku o tom, prečo ako čo sme hodnotili. Hodnotili sme viacero vecí, ale my sa tu porozprávame o školstve, podnikateľskom prostredí a príde aj Monika porozprávať o poľnohospodárstve. Tak poďme asi na to. Ešte dajme všeobecný úvod, lebo niektoré strany boli nešťastné, že sme ich nehodnotili. Hodnotili sme, myslím, že 11 strán, ktoré boli najvyššie v prieskumoch niekedy koncom januára, keď sme si povedali, že ideme do toho. Čisto z pragmatických dôvodov už tak sme hodnotili 1000 strán a bohužiaľ nemáme síl ani intelektuálnych kapacít na to, aby sme prebrali úplne absolútne všetko, takže nič proti ním, ale jednoducho taký je život. Ale disclaimer ešte, asi 6 stranám sme nejakým spôsobom konzultovali proces vzniku ich programov, ale keďže vyhrať môže len jeden, tak to nebola záruka toho, že vyhrajú, aby sme mali 6 víťazov. Poďme do práce, poďme podnikať. Môžeš svojím tleskom odpaliť časť podnikateľské prostredie. Tak poďme na to. Tak Vacho, mňa by zaujímalo, okrem toho, že mi povieš, kto vyhral a kto prehral, že vlastne, či tie strany dokázali navrhnúť nejaké nové opatrenie, ktoré sme my tu v Inese nejak nepremysleli, alebo ktoré nás nenapadlo. Že či boli nejak inovatívni, alebo iba recyklovali. Ja keď som ťa počúval o tom školstve, tak som zažíval trošku také deja vu, lebo istým spôsobom to tak vyzeralo aj pri tých programových bodoch, ktoré sa týkajú podnikateľského prostredia. Tým, že my do veľkej miery v Inese riešime podnikateľské prostredie, tak toto boli častokrát tie časti, ktoré tie jednotlivé strany s nami najviac konzultovali. My tam v minulosti sme vyprodukovali XY návrhov. Čiže ja, keď som videl tie jednotlivé programy, tak ako drvú väčšinu vecí som bol s nimi pomerne dobre zoznámený. Ako na jednej strane je to fajn, minimálne z toho dôvodu, že väčšina tých strán, minimálne teda takých tých klasických stredo-lavo pravých opozičných, Smer žiaden program nemal, ak ste si to ešte nevšimli, tam mala ako pomerne širokú plejádu takých tých dobre zadefinovaných, ideologicky neškodných opatrení, väčšinou antibyrokratického rázu, ako jedna za jedna, sunset clause, všelijaké zoznamy úkonov povinných, nejaký jednotný portál na riešenie všetkých byrokratických povinností a tak. Čo sú ako fajn veci, ale nie sú to zase nejaké veľké reformy. Z tých takých zaujímavejších vecí, ktoré sa tam objavili, bola estonská daň, o ktorej ste možno v minulosti počuli, mali ju dve strany, mali ju PS spolu a trošku prekvapujúco aj maďarská trojkoalícia, ktorá kandiduje. Estonská daň je vlastne o tom, že by sa zdaňoval len rozdelený zisk, teda zisk, ktorý je reinvestovaný alebo ktorý je držaný v spoločnostiach, by zdaňovaný nebol. Má to tak Estonsko, v posledné dva roky už aj Lotyšsko a jeden alebo dva ďalšie štáty. Z ďalších zaujímavých vecí napríklad Za ľudí malo vouchere pre sezónnych pracovníkov, to znamená, že oni zase nemali nejak úplne do detailu rozpracované, ale aj tie príklady z iných krajín sú, že keď potrebujete niekoho zamestnať na nejaký job, ktorý trvá, ja neviem, 3 týždne, tak ako buď vy použijete agentúru, alebo musíte byť firma, ktorá normálne zoberie na pracovný pomer, alebo využijete živnostníka. A čokoľvek iné ako je pomerne zložité, kdežto tu vy prídete na nejaký úrad, ja neviem, úrad práce, zaplatíte nejakú sumu, dostanete nejaký elektronický voucher väčšinou, kde už máte ako keby predplatené tie odvody, dane za toho zamestnanca a všetky tie náležitosti, takže vy ako keby jedným nákupom si vyriešite na nejakú krátkodobú prácu túto potrebu. Viackrát sa objavili daňovo-odvodové licencie pre živnostníkov, čo je zase, to je podobná vec ako tie vouchere pre zamestnancov, to znamená, že živnostník by mal možnosť na začiatku roka alebo niekedy v priebehu roka priznať daňový úrad, zaplatiť jednorazovú sumu, v ktorej by mal odvody sociálne, zdravotné a daň z príjmu a nemusel by riešiť žiadne účtovníctvo, v princípe len evidovať príjmy, nemusel by podávať daňové priznanie, pokiaľ by neprekročil nejakú hranicu
hranicu tržieb, za ktorou by to už neplatilo. To malo viacero strán, to bolo tiež podľa mňa zaujímavé, ale nejakých dramatických reforiem v štýle všetko sprivatizujeme, všetko budeme liberalizovať a spravíme tu, alebo opačným smerom, tak to tam nebolo. No to sa spýta, že si sa trošku akoby vyhol odpovedi, že či tam bolo niečo, čo ťa prekvapilo, že toto si proste nečakal, že tam je také opatrenie, ktoré ťa ani nenapadlo a či už bolo pozitívne alebo negatívne, hej? Že to bolo taká trošku akoby bizarnosť. V tom podnikateľskom prostredí podľa mňa nie je jednoduché vôbec vynájsť akože nejaké niečo extra. To, čo napríklad ma zaujalo, zhodou okolností obidve veci, ak sa nemýlim, mala Sme rodina. Jedna vec bolo, že by sa viaceré akoby, napríklad NDS a podobne skonvertovali do nejakých formy štátnych korporácií, ako je rakúsky Asfinag. Musím sa priznať, že túto oblasť úplne nepoznám. Mám skôr také inštinktívne obavy pred tým, ale povedzme, že je to ten lepší nápad. Druhú vec, ktorú tam mali, bol nejaký národný účtovnícky systém, čo by bol nejaký IT systém na úrovni štátu, kde si podnikateľ nahádza svoje faktúry a on mu na konci vypluje, koľko daní má zaplatiť. Čo je na jednej strane, alebo toto je vec, ktorá má tri strany rovno. Tá prvá strana je, že bol by to zložitý, drahý IT systém a vieme, ako štát obstaráva IT veci, ale povedzme, niektorým podnikateľom by sa to možno páčilo, alebo ako fakt by to asi, ak by to fungovalo, tak by to bolo pohodlné. Ja ale osobne by som sa bál o svoje osobné, respektíve firemné údaje v takomto systéme, lebo vidíme, že na Slovensku rôzne skupiny zaujímavé sa veľmi, veľmi jednoducho vedia dostať k veľmi aj dôverným údajom svojich politických oponentov alebo svojich konkurentov, čiže ja to skôr vnímam takéto riziko. To ma teraz trošku napadlo, keď rozprávaš o tých dátach, že či niekto navrhoval zrušenie kasy alebo nejaké zastavenie tohto projektu. Či to som si teda nevšimol a asi by som si to všimol. Čiže toto nikto nerieši. Na 90. A pokiaľ to nebolo vstrčené do nejakej inej kapitoly, tak nie, ani tie strany to nejak neprezentujú. To je myslím vec, ktorú by určite veľmi radi prezentovali svojim voličom, keby niečo takým prišli. Takže nikoho nenapadlo. Tak ešte možno, keby si povedal, že čo bolo také opatrenie, ktoré podľa teba by prinieslo najlepší benefit pre podnikateľov a čo by akéby mohol okamžite spraviť ten minister a proste ocenili by to tisícky až 10 000 podnikateľov na Slovensku. Že či je také niečo, no, či to je vždy taký komplexný balík, ktorý sa nedá nejak rozviazať. Dajú sa oceniť okamžitý účinok, alebo teda od momentu účinnosti zákona, má zníženie daňových sadzieb, ktoré sa tam ako sen tam zjavuje, ale tu zase za zníženie daňových sadzieb som veľmi nedával automaticky veľké body, lebo ako napríklad SNS tam má, že chceme 15% pre všetkých daň z príjmu, ako OK, super, ale takému opatreniu môžem uveriť len v momente, keď je tam pomerne jasne napísané, ako bude vykrytý ten veľký výpadok v verejných financiách, či to bude nejakými úsporami, alebo nebude inými daňami. Bez toho je to sľub postavený do značnej miery na vode. Čiže jedna vec je toto, druhá vec je to, čo som hovoril, tie rôzne sunset clause, to znamená nejaký dátum spotreby regulácií, jedna za jedno. Práve, že počúvame to dlho, teraz sa veľmi veľa strán k tomu prihlásilo. Je to dosť ťažké ale zaviesť, pretože ty ako keby musíš prelomiť ten modus operandi, v ktorom funguje to vytváranie legislatívy, akože poslanci veľmi radi, alebo aj vláda veľmi rada vymýšľa zákony späty, hádže ich do parlamentu ako tenisové loptičky a ty proste by si musel veľký balvan postaviť do cesty, čo ako technicky to je jednoduché, ale toto politicky presadiť by bolo zložité. Ale v momente, ak by sa to podarilo, tak už by to bolo ako keby nalomenie toho zvyku, že poslanec alebo politik akýkoľvek si môže vymyslieť zákon večera do rána, hodiť ho tam, že ak by sme sa nám podarilo zmeniť túto kultúru, tak by to bolo z dlhodobého hľadiska veľké, veľké plus. Ja možno len zhrniem, že čo mňa tam zaujímalo, lebo ja tie programy porovnávam proste od roku 2012, si boli voľby, že napríklad aj oproti minulému volebnému obdobiu, teda voľbám 2016, ako keby prišlo k takému ideologickému zhrknutiu tých programov viac do stredu. Že nepovedali sme víťaza, ale asi nikoho neprekvapí, že je to Saská, pretože jednoducho tá prevalcovala všetkých superov tým, že tam nasadzala 50 strán o podnikateľskom prostredí, milión opatrení a tým, že nikto nemal nejakú revolučnú inú myšlienku, ktorá proste by zatienila túto masu svojou úžasnosťou, tak jednoducho čisto na počtoch toto vyhrala. Ale napriek tomu, že aj tá Saská je teda najprotrhovejšia asi strana alebo program, ktorý tu máme,
Nebola žiadna strana, ktorá by vyslovene povedala, že ideme teraz liberalizovať, ideme masívne privatizovať, ideme rušiť niektoré štátne inštitúcie, ideme v maximálnej možnej miere využívať samoreguláciu na trhu a podobne. Že napríklad aj oni ešte v minulosti, ak si dobre spomínam, mali že regionalizáciu minimálnej mzdy. Teraz už tam majú naviazanie minimálnej mzdy na 50% priemernej, čo síce by bolo oproti dnešku isté zníženie, ale zase nejak dramatické, ako nie je to dramatická zmena. Napríklad viem, že aj upustili zdravotníctve od premeny štátnych nemocníc a akciové spoločnosti. Čiže takéto veci sa tam postupne vytrácajú. A keď sa pozriem na tú, zase na tú štandardnú demokratickú opozíciu, tak tí, ktorí sú najviac vľavo, tak stále nie sú až tak úplne dramaticky ďaleko od tých, ktorí sú najviac vpravo. Že tam sa vyskytujú najviac naľavo proste nájdeme daň z digitálnych produktov a z cukru a z energetických podnikov a takéto, jasné. Ale nie sú tam dramatické rozdelenie tam, že by teraz chceli všetko znárodniť a proste zaviesť úrad, ktorý bude všetko riadiť a podobne. No si sa úplne rozbehol. Ja som sa odtrhol. Tak ťa proste zastavím a toto napojím do nášho vlaku hodnotenia programov Moniku, našu kolegyňu. Takže vítajte späť. Vlachovi trošku dorastli vlasy a je tu moja kolegyňa Monika, ktorá rieši poľnohospodárstvo a ona nám povie, ako pristúpila k hodnoteniu tejto oblasti programov strán. Tak čaute, zdravím aj ja, hamburgerové deti. V podstate v tom hodnotení poľnohospodárstva som sa zamerala na také tri základné oblasti, ktoré sú vnímané dlhodobo ako problém. Ten prvý sa dá tak zaramcovať ako slabá konkurencieschopnosť mnohých slovenských fariem alebo aj nízka pridaná hodnota produkcie. Vieme to veľmi rýchlo, obrazne opísať asi tak, že v podstate u nás prevláda v tej poľnohospodárskej produkcii nejaké pestovanie olenina a týchto pšenice a podobne. Ale keď si to porovnáme napríklad s nejakou živočíšnou výrobou, kde na hektár pôdy sa pasú nejaké kravy a podobne, tak je to oveľa vyššia pridaná hodnota. No a u nás je toto dlhodobo problém, že tá živočíšna výroba klesá a tí slovenskí farmári teda v priemere nie sú až takí konkurencieschopní ako tie okolité krajiny, napríklad aj krajiny V4, ktoré mali v podstate nejaké podobné východisko. Čiže ak politické strany vo svojich programoch reagovali na tento problém a snažili sa ho nejakým spôsobom riešiť a vôbec ho identifikovali, tak sme to hodnotili pozitívne. Druhou takou oblasťou je dotačná politika. O tom sa diskutuje tiež dlhodobo. V podstate v sektore pôdohospodárstva je tých peňazí dosť. Tak môžeme povedať, je tam rozpočet cca 1,2 miliardy eur, čo sú asi 3% zo všetkých výdavkov. A v podstate veľká väčšina z tých prostriedkov ide z eurofondov, kde by sa strany mali zamerať, alebo teda budúci politici a vláda, skôr na to, že ako tieto prostriedky efektívnejšie využívať, ako to, že či teraz potrebujeme zavádzať nejaké nové dotačné schémy a pridávať tam ešte ďalšiu byrokraciu pre farmárov a podobne. Na postranie pre korupciu. Presne tak, hej, to je ďalšia vec, lebo videli sme vlastne už aj počas minulého roka, že k čomu to viedlo, že mnohokrát boli tie dotácie brané na nejaké letiská, parkoviská, a to určite nie je niečo, čo by malo byť cieľom v pôdohospodárstve. No a treťou oblasťou, a to trochu aj akože do veľkej miery súvisí s tým dotačným systémom, to je rozdrobenosť pôdy a pozemkového vlastníctva. My máme na Slovensku viac ako 100 miliónov spoluvlastníckých sťahov, čo je obrovské množstvo na to, že máme 5,5 milióna obyvateľov. No a tu je dlhodobý problém ten, že sa to nejakým spôsobom neriešilo, že v podstate pozemkové úpravy, ktoré práve majú riešiť to, že majú tie pozemky nejakým spôsobom sceliť, vytvoriť tam nejakú väčšiu transparentnosť tých vlastníckych vzťahov a podobne, tak tie u nás dlhodobo stagnujú. A pritom vlastne napríklad v susednom Česku tam to dokázali rozbehnúť a začali ten proces komasácie, teda scelovanie pôdy už oveľa skôr a sú v tomto oveľa viac popredu, hoci tá rozdrobenosť pôdy je akože viac menej podobná. No, takže toto boli tri hlavné problémy, na ktoré si sa pozrela, ako to tie politické strany reflektovali a ako to identifikovali a ako to dopadlo. Jasne, tak ja začnem asi od takých všeobecných negatív, že čo som si všimla tak vo všeobecnosti pri tom hodnotení a pri všetkých tých programoch. A mne veľmi mrzí, že mnohé strany v tých programoch uvádzajú také opatrenia, že zachránime celý svet, zachránime všetkých farmárov a podobne.
že to nie je niečo, čo ako poteší analytické oko, že asi každý z nás tam hľadá už niečo konkrétne, lebo tých sľubov a billboardových fráz a tak či tak, ako sa dočítame ich veľa teraz na internete a kdekoľvek inde. Čiže aj to moje hodnotenie malo také dve roviny a to je tá, že či vlastne tieto strany identifikovali tie problémy a druhá rovina je to, ako tieto problémy chcú riešiť a akými konkrétnymi a merateľnými opatreniami ich chcú tieto problémy teda vyriešiť a reagovať na ne. No a tu je ešte taký spoločný menovateľ, tak to, že vlastne veľa strán deklaruje napríklad to, že chce zvýšiť podiel slovenských výrobkov na trhu, ale veľmi málo strán aj nejakým spôsobom konkrétne opisuje, ako to chce robiť. Taktiež viaceré strany navrhujú nové dotačné schémy bez toho, aby nejako presne zdôvodnili prečo a kam tie prostriedky chcú smerovať a že či tie podmienky pre získanie tej dotácie budú nejaké prísnejšie alebo že či opäť môžeme sa prehopnúť do toho stavu, že niekto dostane dotáciu na letisko a podobne. A taktiež jedna z takých vecí, ktorá sa po minulé roky diala, bola to, že prostriedky z programu rozvoja vidieka, čo je taký dotačný program Európskej únie, kde sa už vyžaduje toho viac od farmára, aby dokázal na to, aby dostal vlastne tú podporu, tak sa presúvali do prvého piliera, kde dominujú teda priame platby a teda hlavne priame platby na plochu. Tu stačí zjednodušene povedané farmárovi pokosiť lúku a dostane tú platbu. Čiže to je tiež taký negatívny trend a na to by mali tiež teda strany reagovať. Nie všetky to teda v tom svojom programe urobili. No a ale aby sme akože neostali len pri tých negatívach. Akurát som povedal, že či niečo aj pozitívne a že možno nejako konkrétnejšie, že čo také dobre si našla v tých programoch, že si povedala, že wow, toto je celkom dobré opatrenie. Že možno, že ma nenapadlo v minulosti, alebo si povedala, že toto bolo opatrenie, ktoré som mala vymyslené a oni ho tam zapracovali do svojho programu. Hej, no vlastne vo všeobecnosti ešte, čím tak ešte stále trošku zoširšia, že v podstate veľmi pozitívne hodnotím to, že veľká väčšina tých strán reaguje na to rozdrobené pozemkové vlastníctvo, teda veľká väčšina strán tam má nejako uvedené to, že chce scelovať pozemky, chce riešiť pozemkové úpravy a chce ich financovať. Tu ale opäť taký ten varovný prst, že presne nie všetky strany uvádzajú to, že ako chcú peniaze na pozemkové úpravy získať, lebo je to dlhodobý proces, hej, že ono to trvá, kým všetci majitelia pôdy si sadnú spolu, oni spolu rokujú, musia s tým súhlasiť, je s tým spojená strašná byrokracia a trvá to 4 až 6 rokov, kým sa vlastne nejaké to katastrálne územie vysporiada, čiže to je nejaký taký tiež ten fakt, ktorý mnohé strany zanedbávajú, hej, že nemyslia na to, že to pozemkové vlastníctvo sa bude riešiť aj ponad ten horizont jedného volebného obdobia. A to je taký trošku problém. Ale zasa to, že vôbec sa to objavilo v tých programoch, tak je fajn vec. No a pri nejakých tých konkrétnych opatreniach pri jednotlivých stranách zaujímavé opatrenie predstavila napríklad strana Za ľudí. Oni majú vo svojom programe posilnenie kompetencií pozemkových úradov. A to pri sporových konaniach napríklad. To znamená, že aj v minulosti sme boli teda svedkami toho, že farmári mali častokrát konflikty, že sa hádali o to, že koho je to pôda, že tam mali nejaký prekryv nájomných zmluv a podobne. A teda strana Za ľudí navrhuje to, že v prvostupňové sporové konanie by mali riešiť tieto pozemkové úrady. A teda, že nemusia sa farmári hneď súdiť, ale že proste príjme ten pozemkový úrad, predložia nájomné zmluvy, vlastnícke zmluvy a ten pozemkový úrad rozhodne teda. A s tým, že oni ako náhle stále ten spor bude pretrvávať, tak môžu ísť na ten súd, ale v tomto by to asi ušetrilo dosť veľa času do budúcna. A potom ešte, ak by som mala vypichnúť jeden z takých odvážnejších návrhov, tak to je návrh strany SAS. Žiadna iná strana to vlastne vo svojom programe neuvádzala. A to je to, že my dlhodobo teda pozorujeme to, že to tie dotačné schémy deformujú nejakú to konkurenčné prostredie a deformujú ten trh a v podstate jediná strana sa to aj vo svojom programe uviedla, že by chcela zrušiť celkovo všetky dotácie. Čiže to je celkom taký odvážny návrh, ale zároveň aj sama strana si to uvedomuje, že v momentálnom stave je to trošku nereálne a možno také utopický, trošku utopický návrh
A preto potom aj v tých ďalších krokoch navrhuje to, že ako ten systém zefektívniť, aké nejaké opatrenia zaviesť na to, aby to lepšie fungovalo a aby to teda čo najmenej deformovalo. Takže to bolo tak akoby first best, že čo by bolo v ich svete optimálne. A presne tak. Tak. Ale popísali tam niečo, ako by to prepojili s Európskou úniou, alebo ako by sa to riešilo na úrovni celej Európskej únie, lebo toto akože dotačná politika je akože nie iba slovenský vymysel, ale... Ja, veď toto, že akože ich cieľ je presadzovať asi aj otvárať nejakú tú debatu, že zrušme to na celej európskej úrovni. Asi samo Slovensko to nerozhodne a je asi aj trošku nereálne očakávať, že krajiny ako Francúzsko, ktoré má dlhodobo nejakú silnú tú dotačnú politiku a teda nie len na tej Európskej únii, ale aj na štátnej úrovni, že tento návrh podporí, ale je to zaujímavé vôbec, že to tam uviedli a že sa nebali teda aj takýto odvážnejší návrh. Tak ešte niečo by si chcela vypichnúť alebo niečo spomenúť? Alebo... A potom možno ešte, čo sa týka problematiky lesov, tak strany mali aj teda problematiku lesov tak rôzne rozpísanú, niektorí viac podrobne, niektorí menej. Zaujímavý návrh bol napríklad od strany PS Spolu, ktorá navrhuje to, aby štátny podnik Lesy Slovenskej republiky boli rozdelené do 26 samostatných podnikov a teda s cieľom, že jednotlivé podniky budú teda bližšie pri ľuďoch a že tam bude nejaká väčšia regionálna kontrola a podobne. Čiže to bol tiež taký jedinečný návrh v rámci tých programov, ktoré sme čítali a teda analyzovali. Tak a je tu posledná časť, ktorá bude o školstve. To je moja téma a Monika sa bude pýtať z pohľadu voliča, ktorý sa rozhoduje, pre ktorú stranu bude hlasovať. A teda, ktorý chce čo najlepšie školstvo na svete. Ja tak začne asi tak všeobecne, že čo si si všimol na tých jednotlivých programoch, že či tam je nejaký taký spoločný menovateľ? Že... Spoločný menovateľ je presne to, čo si ty povedala, že chceme najlepšie školstvo na svete a vlastne v tomto sa tie strany tak keby zhodli a predbiehali, že opisovali to, aké potrebujeme mať žiakov, ktorí vedia kriticky myslieť, ktorí sú vzdelaní, ktorí sa nestratia v 21. storočí, že chceme proste kvalitných učiteľov, dobrých riaditeľov škôl, a jednoducho akoby vypisovali a opisovali to všetko, čo my akoby vieme, čo sú tie ciele a čo podľa mňa tak trošku ako keby zbytočne zaberalo priestor v tých programoch a zbytočne ich to nafúkovalo. A teraz hovorím o povedzme tých prvých štyroch miestach, ktoré, prvých štyroch stranách, ktoré mali najlepšie hodnotenie. To je SAS, Za ľudí, PS Spolu a Sme rodina. Že tieto štyri strany akoby venovali výraznú časť svojho programu školstvu a naozaj akoby majú nejakým spôsobom rozpracované. Potom je tá druhá polovica strán, ktoré sa už tak výrazne tomu školstvu nevenovali. Sem patrí aj KDH a potom Maďarská koalícia a strany ako SNS alebo Smer, ako to bolo, si to nehovoríme, že tam tie školstvo úplne vynechali alebo vynechali úplne celý program. A to, že sa venovali tomu školstvu nejako podrobnejšie, to znamená, že čo? Že venovali tomu programu ako viac strán alebo nejako hlbšie alebo čo? Venovali viac strán. V prvom rade ako keby nafúkovali to, čo som hovoril, že čo by chceli. Za to som nejaké body nedával, lebo tak to všetci vieme a prizvukovať to, že niečo zlepšíme, posilníme, vybudujeme, neviem, podporíme. Tak to sa mi nezdalo ako keby ako niečo užitočné pre tých voličov, ktorí by sa podľa toho mohli rozhodovať, lebo to všetci vieme. Ja som sa skôr sústredil na to, že aké navrhovali konkrétne opatrenia, ako zlepšiť to školstvo. A tam som si to rozdelil na také dve časti. Prvá časť boli nejaké krátkodobé opatrenia, ktoré ten človek, minister, ktorý príde na ministerstvo, môže spraviť v relatívne krátkom čase a nejakým spôsobom zlepšia školstvo okamžite. A tam tie opatrenia, ja mám nejakú svoju preferenciu a potom som ich akoby hľadal v tých jednotlivých stranách. A vyšlo to tak, že najviac tých opatrení mala strana SAS a tie ostatné strany akoby mali nejaké útržky. Hej. A tam patrí napríklad liberalizácia distribúcie, ale aj vyberania učebníc na školy. Hej, vieme, že s tým máme každý rok problém, nie sú učebnice, školy proste nadávajú, že im chýbajú. A toto sa keby, by som povedal, že asi prakticky všetky strany chcú riešiť tým, že liberalizujú tento trh s učebnicami. To, keby všetci mali plný počet bodov. A vieš, to možno trošku aj tak rozvinúť, že čo tam je taký základný problém v tom trhu s učebnicami teraz? Že... No problém je ten, že akoby my sme jedna z malých krajín Európskej únie, ktorého má vysoko centralizovaný. To znamená, že ministerstvo školstva, priamo dokonca ministerka alebo nejaká rada, rozhoduje o tom, ktorá učebnica sa môže publikovať, používať, ktorú budú prefinancovať cez verejné zdroje. A potom akoby máme aj centralizovanú distribúciu tých učebníc, že máme ako jedno miesto, ktoré ich akože posiela na školy a toto čier zlyháva. Takže toto akoby chcú riešiť práve
napríklad tým, že škole pošlú priamo peniaze a ona si vybere, ktorú učebnicu chce. Ale tých opatrení tam bolo viacej, čo som si takto keby vypísal alebo mám vytipované. To je napríklad aj to, že dnes už nejakým spôsobom testujeme žiakov na základných školách a tieto testy môže využiť pri príjmačkách na stredné školy. Čo by akože poznaj motivovalo tých žiakov, aby sa nejak pripravovali na testy a to by možno následne zlepšilo nejaké naše testovania v PISA, ako to majú, ako majú to podobne v Poľsku. A tých opatrení je tam viacej, taktiež množstvo strán má to, že chcú zrovnoprávne financovanie regionálneho školstva, že tam máme rôznych zriadovateľov, súkromných, verejných a dnes to úplne není zrovnoprávnenie. Taktiež tu rieši problém s priamo riadenými organizáciami ministerstva školstva. To znamená, že my tam máme akoby veľa úradov, byrokratických úradov, ktoré robia rôzne veci a častokrát ich robia keby aj duplicitne a častokrát aj zbytočné veci. Takže všetky tieto opatrenia, niektoré tie strany vymenovali v tej prvej štvorky, ale najviac ich mala práve strana SAS. A čo sa týka nejakých vyslovene negatívnych opatrení, ktoré mali tie strany v programoch a ktoré by si hodnotil, že toto asi skôr nie, lebo... Ťažko hodnotiť, že vyslovene negatívne. Možno, že by som vypichol také veci, že niektoré strany sa keby silno spoliehajú na to, že dokážu niečo zlepšiť iba tým, že niečo viacej zadotujú, viacej tam pošlú peňazí, niečo sami začnú budovať, napríklad materské školky, že niektoré strany mali, že začnú budovať materské školky. Pritom akoby lepší postup je, že pozrieme sa, čo dnes bráni tomu, aby sa tie materské školky budovali, a to je nejaká byrokracia, veľké regulácie a také tie podrobnosti, že ja neviem, aké výšky môžu byť vešiaky a podobne. Že keby toto by sa mali tie strany skôr snažiť odbúrať a nie sa sústrediť na budovanie svojich vlastných kapacít. Potom taká druhá, ďalšia časť tých programov, za ktoré som dával akoby trošku negatívne body, je to, že všetci sa nechali uniesť tom, ako by chceli zvyšovať platy učiteľov. Niektoré strany hovoria, že 10% každý rok to zavýšime, iné strany začali hovoriť o tom, že 80% platu vysokoškolského vzdelaného človeka a dokonca strana Za ľudí navrhuje 100% platu vysokoškolského vzdelaného človeka. Čo akože sú, akože znie to pekne, akože si chceme, aby učitelia mali vyššie platy, ale je to veľmi neadresné a stojí to veľké, nie milióny eur, nie desiatky, ale stovky miliónov eur a možno, že sa vyšplháme niekde až na pol miliardy ročne. Hej. A stále nevieme, aký to bude mať dopad vlastne. A to som chcel presne povedať, hej, že vlastne existujú, akože s tými učiteľmi sú nejaké problémy, ale existujú spôsoby, ako ich tak keby adresnejšie riešiť. Vieme, že majú učiteľov tu v Bratislave, ktorí naozaj majú tabuľkové platy ako učiteľ niekde, ja neviem, v Bardejove. Ale pritom tie náklady tu v Bratislave sú výrazne vyššie, tak poďme riešiť, poďme nejaké príplatky za náklady alebo nejakú regionalizáciu miest učiteľov. To mali napríklad v programe práve SAS a myslím, že sme rodina. Alebo riešiť proste alebo platy začínajúcich učiteľov, hej, že vieme, že sú nízke, tak poďme sa sústrediť na nich, to malo taktiež SAS. Takže akoby tuto by som uvítal viacej také praktické riešenia a menej také tie populistické, že zvýšime to na 100%. Čo vieme, že to nebude možné, lebo vieme, ako vyzerá rozpočet a čo teraz vláda zase plánuje a chystá. Takže toto je také trošku nafúkovanie. A keby, alebo teda bolo v tých jednotlivých programoch aj niečo, čo by si tak špeciálne vypichol, čiže nejakým spôsobom prekvapilo, alebo no, boli tam negatívne alebo pozitívne, ale zaujímavé sa asi skôr na to pozitívne. Hey. Každá strana mala nejaké také svoje opatrenie, ktoré sa mi páčilo, niektoré má dokonca akoby... Povedzme, že prekvapil, lebo nerozmýšľal som nad ním. Spomínaná strana SAS navrhuje, že poďme zobrať všetky peniaze, ktoré dávame do školstva, v tých rôznych kapitolách, v rôznych častiach verejného sektora, samosprávy, ministerstvo dopravy, ministerstvo školstva, neviem kto všetci. Všetky tie peniaze dáme na jednu hromadu, vytvoríme z toho nejaký voučový fond a proste rozdajeme všetkým žiakom na Slovensku nejaké vouče a oni sami rozhodnú, do ktorého športu pôjdu peniaze. Hej, tak to odburáme nejakú korupciu a zároveň sa bude financovať to, čo tie deti chcú. Takže toto mi prišlo také celkom dobré a pekné riešenie. Smerodina navrhovala zavedenie voučového systému, čo je taký systém financovania a riadenia škôl, ktorý by priniesol väčšiu konkurenciu a akýby trh do vzdelávania. Ale majú tam akýby ale tak pomedzi rečou spomenutý, hej, nejaké iné vete, nemajú tu nejak hlbšie rozobraté. Napríklad strana Za ľudí navrhuje, že teda vieme, že máme veľký počet fakult, ktoré vyučujú budúcich učiteľov, pedagogov, vieme, že sú nekvalitné,
tak poďme, a vieme, že tam študuje veľký počet žiakov, ktorí nakoniec aj neučia, tak poďme toto nejak riešiť, tak chcú zaviesť nejaký bakalársky systém štúdia pre týchto budúcich pedagogov, čo znamená, že by sa neučili zbytočne 5 rokov, ale oni navrhujú iba 4 roky. Mm-hmm. Ale podľa mňa toto je akože tak málo ambiciózne, lebo máme krajiny, kde sa za učiteľov učia pedagógovia 1-2 roky, ako napríklad Singapur. Takže tam by sa poďme to dalo osekať ešte oveľa viacej. A asi aj tie výsledky tých škôl v PISA hodnoteniach a podobne sú dosť dobré, nie? Že... Mm-hmm. Hej, akože že vôbec akéby predstava, že pedagóg musí proste 5 rokov sedieť niekde na univerzite a... Aby bol dobrým učiteľom. Biflovať sa, hej, nejaké poučky nedáva úplne zmysel. A ešte možno, že PS spolu malo taký dobrý návrh, že keď teda budeme nejak meniť niečo v vzdelávaní, obsah vzdelávania v tom, ako sa to učí, poďme sa na to pozrieť skôr tak experimentálne a najprv akékoľvek tie veľké zmeny testujme v menšom. A to je dobré riešenie, lebo viem, ako dopadla posledná reforma školstva, myslím, že to bol v roku 2008, keď sa niečo zavedlo plošne a vytvorilo to veľké problémy. Mm-hmm. Ešte možno, že úplne na záver iba poviem, že pozeral som sa na také nejaké dlhodobejšie a veľké, väčšie ciele, ktoré by tie strany mali, nejakú veľkú reformu, a to prakticky žiadna strana neprezentovala, hej. Nikto nenavrhol také niečo veľké, ako napríklad, neviem, spolufinancovanie vysokého školstva. Vieme, že máme problém s nekvalitou vysokých škôl a že tam študenti častokrát študujú odbory, ktoré nie sú úplne uplatniteľné na trhu práce, tak spoplatnenie alebo nejaké spolufinancovanie by bolo jedno z riešení, ale to nikto nenavrhuje. Mm. Alebo zavedenie nejakých nových špeciálnych škôl, ktoré by nemuseli spĺňať všetku reguláciu a byrokraciu, ktoré musia spĺňať klasické školy. Takéto niečo zavedli napríklad v Anglicku, sa to volá, že free schools, alebo v Spojených štátoch amerických sú to charter schools. A jednoducho tieto majú voľnú ruku, a potom testujú, že ako pomáhajú žiakom alebo nepomáhajú. Ale takúto žiadnu veľkú reformu som v tých programoch nevidel. A preto napríklad aj strana SAS, ktorá vyhrala, tak mala iba 8 bodov, nemala ten plný počet 10. Uh-huh. A čo sa týka možno nejakej diferenciácie vysokých škôl a univerzít, lebo to je tiež taká debata, ktorá sem tam zaznie, že vlastne je taký paradoxom, že taká malá krajina má toľko univerzít. Toto každá strana nejakým spôsobom rozoberala, že vníma to, že máme veľa tých univerzít a sú nekvalitné, ale to je veľmi ťažké riešiť, lebo univerzity majú veľkú autonómiu a tam nemôže akoby minister prísť, buchnúť po stole a povedať, že my teraz tu rušíme nejaké vysoké školy. A skôr tam akoby zdôrazňovali to, že chcú naviazať to, ako budú financovať tie vysoké školy. Že budú mať nejaký koeficient za uplatniteľnosť na trhu práce, čo bolo tiež jedno z opatrení, ktoré som hodnotil pozitívne. A myslím, že väčšina z tých strán, ktoré sú v tej hornej polovici, ho naozaj je mala. Že akoby chcú prepojiť školy s tým, aby financie, ktoré dostávajú, boli naviazané na to, že či ich absolventi sú uplatniteľní na trhu práce. Mm-hmm. Super. Tak. Ďakujem za podrobné vyhodnotenie programu hodnotenia školstva. Tak to je asi všetko z našich programov, ale my sme nehodnotili iba tieto tri programy, ale hodnotili sme ešte aj verejné financie, ktoré hodnotil kolega Radovan Durana. Presne tak, ktorý tu dnes nemohol byť, lebo je PN, ale tak všetko sa vlastne dočítate na našom webe ines.sk. Prajeme mu skoré uzdravenie a na našom webe uvidíte vlastne také skrátke zhrnutie za každú stranu a za každú jednu oblasť. A dokonca ešte pribudne jedna oblasť. A to je zdravotníctvo, na ktoré sme dokonca neboli ani sami, ale pracovali tam aj nejakí ďalší analytici. A to vyjde tiež vlastne onedlho tento týždeň. Myslím, že keď toto video bude vonku, tak to hodnotenie už bude tiež vonku, takže určite si to pozrite na našich stránkach a dajte nám vedieť spätnú väzbu, čo si o tom myslíte. A ešte máme jednu pozvánku pre vás, vlastne budúci týždeň 19. februára organizujeme v Bratislavskom kafe Share z ekonomické reči s podtitulom Nezomri a budeme sa venovať teda tiež zdravotníctvu a nejakému zlepšeniu v rámci tohto, v tejto oblasti, teda možno tam tiež zaznie niečo z našho hodnotenia, že určite ste srdečne vítaní 19. februára o 19. v Café Šerc. Vidíme sa. Majte sa. Čaute.